názvu dnešnej tlačovej konferencie sme si dovolili pozvať vás preto, aby sme zhodnotili, čo priniesol rok 2017 sestrám a ošetrovateľstvu na Slovensku, aké máme želanie do budúceho roka a čo je prioritou pre riešenie na adresu Slovenskej komory sestier a porodných asistentiek v budúcom roku. Prečo hodnotíme rok 2017? Myslím si, že sme oprávnení hodnotiť ako najväčšia skupina zdravotníckych pracovníkov, ktorá sa pohybuje v rezorte zdravotníctva. Slovenská komora sestier a porodných asistentiek zastupuje takmer 40 000 sestier, čo je najväčšia skupina zdravotníckych pracovníkov. A zároveň je všeobecne známe a štatisticky to uvádzajú od Svetovej zdravotníckej organizácie cez organizácie sestier európskych inštitúcií, že ošetrovateľská starostlivosť tvorí až takmer 80% všetkej starostlivosti, ktorá sa vyprodukuje v rámci zdravotníctva. Takže myslíme si, že sme oprávnení robiť nejaké hodnotenia. Na úvod by som si dovolila povedať, že v krátkosti jednou vetou Ministerstvo zdravotníctva, minister zdravotníctva toho veľa pre ošetrovateľstvo a pre sestry na Slovensku v roku 2017 neurobil. Dá sa povedať, že nič nepokázalo, ale nič prevratné sa ani neudialo. Určite ste zaznamenali, že sa konečne zrealizovala vyhláška o kompetenciách sestier a porodných asistentiek, na ktorej sme pracovali takmer 3 roky a to je jedno z pozitívum, o ktorých bude hovoriť aj kolega. Treba však povedať, že toto opatrenie pre zlepšenie postavenia sestier sa týka veľmi malej skupiny sestier. To znamená, že celkovo sa sestrám život určite, pracovný život alebo pracovný postup nejako radikálne nezmení, nezlepší. A teda stále opakujeme tie isté naše požiadavky alebo respektíve problémy, s ktorými sa bojíme dennodenne pri poskytovaní ošetrovateľskej starostlivosti našim pacientom. Za pozitívum môžeme povedať, že nás Ministerstvo zdravotníctva prizvalo k riešeniu ďalších projektov, ktoré sú rozpracované a pevne veríme, že uzrú svetlo sveta v budúcom roku, čo v minulosti nebývalo zvykom a teda to naozaj považujeme za veľký postup vo vzťahoch medzi stavovskými organizáciami a Ministerstvom zdravotníctva. A takisto veľmi oceňujeme vytvorenie pozície ministerskej sestry alebo odboru ošetrovateľstva na Ministerstve zdravotníctva, ktoré bez pochyby zlepšilo komunikáciu stavovskej organizácie sestier ako celku, aj iných zdravotníckych pracovníkov, samozrejme nemedicínskeho zamerania s Ministerstvom zdravotníctva. Bohužiaľ musíme ale povedať, že tá komunikácia nie vždy záleží iba od riaditeľky odboru ošetrovateľstva a jej pozícia je úzko oklieštená určitými kompetenciami štatútov ministerstva a teda očakávali by sme väčšie kompetencie pre túto pozíciu. Taktiež oceňujeme, že sa minister snaží hľadať zdroje v zdravotníctve pre lepšie fungovanie nemocníc a takisto v oblasti liekovej politiky, to sme všetci zaznamenali, sa určitý posun dosiahol. Ako som už ale povedala, prínos všetkých tých opatrení, o ktorých sme počúvali tento rok, nejako neprispel k zlepšeniu postavenia sestier a porodných asistentiek. Oceňujeme rovnako, že sa v zákone ustanovila kategória sestier, ktoré budú ponovom odmeňované v závislosti od kompetencií, ktoré sme spomínali, a rovnako, že sa bude môcť poskytovať starostlivosť, ošetrovateľská starostlivosť, nielen poskytovať, lebo poskytuje sa už aj teraz, ale bude hradená z prostriedkov verejného zdravotného poistenia klientom v zariadeniach sociálnych služieb. To však ale nerieši situáciu našej krajiny, našich pacientov, pretože
naďalej nemáme zariadenia pre dlhodobú starostlivosť. Pribúdajú nám starí ľudia, seniori, nemáme školské sestry a tak ďalej. O tom bude hovoriť Olga Lánič, ktorému odozdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Po tých pozitívnych informáciách, ktoré ja by som sa trošku venoval mínusom pána ministra Tomáša Druckera, ministra zdravotníctva. Najväčším mínusom podľa nás je, že sa pánovi ministrovi nepodarilo priniesť také opatrenia, ktoré by stabilizovali situáciu s počtom sestier na Slovensku. Ďalším mínusom je to, že nevznikli žiadne optimálne opatrenia, aby sa zlepšili pracovné podmienky sestier a porodných asistentiek na Slovensku. V súčasnosti priemerná mzda v národnom hospodárstve sa nerovná základnej zložke mzdy sestry. To znamená, sestry majú stále nižšiu mzdu, ako by sme očakávali. Stále nám na Slovensku chýba viac ako 12 000 sestier, na čo sme opakovane poukazovali. A v roku 2017 do systému vstúpilo len okolo 200 sestier absolventiek a z registra nám odišlo 995 sestier do dôchodku alebo mimo rezort. My sme pánovi ministrovi už minulý rok v auguste predložili 9 opatrení, ktoré by mohol implementovať do praxe, čo by mohlo zlepšiť pracovné podmienky sestier. Ja sa im postupne budem venovať a urobím teda odpočet. Jedno z opatrení, ktoré už tu bolo spomínané, ktoré teda úspešne zvládol z tých 9, je zadefinovanie kompetencií sestier a porodných asistentiek. Samozrejme, táto legislatívna norma ešte musí vstúpiť do medzirezortného pripomienkového konania a nadobudnúť platnosť. Nepodarilo sa mu upraviť mzdy zdravotníckych pracovníkov na základe rokov praxe, ktoré venujú v svojej profesii. A nepodarilo sa mu zlepšiť pracovné podmienky, o čom svedčí aj aktuálna informácia, že napríklad v Bojniciach na psychiatrickom oddelení napadol pacient 3 sestry a z toho jedna skončila na traumatológii, čo nám je veľmi ľúto, i napriek tomu, že sestry sú chránené osoby, majú štatút chránené osoby a preto aj touto cestou týmto sestrám dávame podporu a prajeme im skoré uzdravenie. Nepodarilo sa pánovi ministrovi vytvoriť také podmienky, aby zamestnávateľia podporovali flexibilné pracovné možnosti, to znamená skrátenú pracovnú dobu u sestier, ktoré sú na materskej dovolenke, napríklad v prípade, že by chceli pracovať, samozrejme všetko v súlade s zákonníkom práce. Pánovi ministrovi sa nepodarilo dostatočne skontrolovať dodržiavanie obsadenia počtu sestier na počet pacientov v jednotlivých zdravotníckych zariadeniach a taktiež sa mu nepodarilo zabezpečiť, aby sa dodržiavalo nariadenie vlády o odbornej spôsobilosti u sestier a porodných asistentiek, ktorí sú zodpovedné za riadenie ošetrovateľskej starostlivosti a starostlivosti v porodnej asistencii. A ministerstvu sa nepodarilo zjednodušiť ošetrovateľskú dokumentáciu, čo bolo tiež v našich pripomienkach. Ministerstvo nezaviedlo žiadne motivačné alebo kreditové príkladky pre regulované povolanie sestra a pôrodná asistentka, vyplývajúce zo zákona v zmysle sústavného vzdelávania. Toto sú v kontexte zhrnuté všetky negatíva, kde sme optimalizovali možnosti zlepšenia pracovných podmienok sestier a porodných asistentiek na Slovensku a teda pán minister z 9 splnil len jednu našu požiadavku. Ja by som si dovolil odozdať slovo kolegyni Haladovej. Ďakujem pekne. Ja by som chcela v skratke zhrnúť plány do roku 2018. Čelenie sestier a pôrodných asistentiek je v prvom rade v budúcom roku vybojovať viac finančných prostriedkov na modernizáciu slovenského zdravotníctva, čím sa vytvoria lepšie podmienky nielen na liečbu pacientov, ale zlepšia sa aj pracovné podmienky pre všetkých zdravotníckych pracovníkov.
Pevne veríme, že manažment nemocníc sa využije aj možnosť eurofondov na modernizáciu zdravotníckych zariadení. Želaním nielen sestier, ale hlavne pacientov je, aby sa na Slovensku začala viacej rozvíjať ambulantná sféra, vrátane agentúr domácej ošetrovateľskej starostlivosti, domov ošetrovateľskej starostlivosti, centier integrovanej zdravotnej starostlivosti, liečební dlhodobo chorých, hospicov, paliatívnych zariadení a zariadení sociálnej starostlivosti. Hlavne v tých posledných častokrát končia pacienti, ktorých nemožno umiestniť do iných zariadení, nakoľko ponuka nepokrýva potrebný dopyt na Slovensku. Taktiež je potrebné venovať sa prevencii ochorení, ktoré sú nielen finančne menej náročnejšie, ale hlavne sú pozitívom pre potenciálneho pacienta a zlepšenia jeho kvality života. Našou snahou je aj podporiť vznik školských sestier, ktoré budú významne participovať na prevencii neinfekčných ochorení v 21. storočí, ktorý je jedným z cieľov Národného programu podpory zdravia. Pevne verím, že posilnenie úloh súčasne so zlepšením pracovných podmienok zdravotníckych pracovníkov a zlepšením finančného ohodnotenia nielen zastabilizuje, ale prinesie do zdravotníckych zariadení aj dostatok zdravotníckeho personálu. Čo sa týka priorít, o ktorých som v úvode hovorila pre Slovenskú komoru sestier a pôrodných asistentiek, to znamená, to, čo my by sme z pozície svojej organizácie chceli v budúcom roku riešiť a komunikovať, je, ako sme už počuli, aktívne presadzovať riešenia, ktoré sme predstavili, riešenia nedostatku sestier. Prečo je potrebné riešiť nedostatok sestier? Pretože nám neustále stúpa počet chronických chorých, stúpa nám počet seniorov, ako sledujeme podľa demografického vývoja. Máme menej detí, viacej starých ľudí v našom štáte a táto skutočnosť bude mať za dôsledok to, že čoraz viac občanov budú potrebovať zdravotnú starostlivosť. Pretože máme zdravotníctvo v stave, kedy pacienti majú dlhé čakacie lehoty nielen na vyšetrenia, ale aj na samotné výkony v ústavných zdravotníckych zariadeniach. Máme pomerne nízky potenciál dožitia v zdravých rokoch života, hovorí sa tomu. To sú štatistiky, ktoré si každý môže nájsť na Eurostate. Máme vysoký počet pacientov, ktorí zomrú, pričom by zomrieť nemuseli. To sú odvratiteľné úmrtia. A to všetko svedčí o kvalite zdravotnej starostlivosti, ktorá sa v danej krajine poskytuje. Ako som už spomínala, zvyšuje sa počet seniorov a chronických chorých, ale paralelne s tým sa znižuje počet sestier a pôrodných asistentiek, ale aj iných zdravotníckych pracovníkov. Takže naše nemocnice a naše zdravotníctvo často sa hovorí o tom, že je málo efektívne, ale myslíme si, že čím skôr uznajú politici a tí, ktorí o tom rozhodujú, že ošetrovateľstvo a sestry majú potenciál, ktorý môžeme využiť pre lepšie nastavenie systému, to znamená pre systémové zmeny, nie kozmetické, o tom sme hovorili, malé, drobné, ktoré sa naopak zase navonok komunikujú ako obrovské úspechy. Čím skôr to pochopíme všetci, tým skôr dokážeme zabezpečiť kvalitnú starostlivosť pre našich pacientov. Politika ministerstva by mala byť smerovaná naozaj na veľmi dôležitú oblasť, a to je zdravotná starostlivosť. Vieme, že máme problematické oblasti, ktoré často komunikujeme v našej spoločnosti, je to školstvo a tak ďalej. Ale myslíme si, že zdravotná starostlivosť je asi najdôležitejšia oblasť, na ktorú by sa bolo potrebné zamerať. Čo sa týka našich priorít, ďalšou je
často komunikovanou alebo problematickou oblasťou v rámci ošetrovateľskej starostlivosti a práce sestier je náročné vedenie alebo písanie zdravotnej dokumentácie. Sestry často uvádzajú ako veľmi problematickú oblasť a my sme žiadali, aby sme boli zakomponovaní do e-healthu, aby sme mali elektronicky zakomponované sestierské činnosti v systéme tak, aby sme nemuseli ručne dokumentovať našu činnosť, našu starostlivosť. Bohužiaľ, stále sa ošetrovateľská starostlivosť a sestry nevedia dostať do pozornosti tých, ktorí o tom rozhodujú a v dnešnom storočí musíme konštatovať, že nápor práce musíme ešte aj dokumentovať ručne, čo samozrejme pociťujú pacienti, pretože sestry veľa času trávia písaním. A nemuselo by to tak byť. Ale samozrejme je na to potrebný dostatok elektronizácia zdravotníctva, alebo dostatok výpočtovej techniky, to znamená vytvoriť podmienky na to, aby sestry dokumentáciu mali zjednodušenú. No a v poslednom rade, alebo v neposlednom rade by sme si dovolili povedať, že sa určite budeme snažiť o to, aby sestry alebo ošetrovateľstvo bolo, alebo dostalo sa do patričnej pozornosti všetkým, ktorí rozhodujú o zdravotnej starostlivosti. Ako som už povedala, je to dôležitá oblasť zdravotnej starostlivosti, ktorá sa dlhodobo podceňuje, ale bude mať veľké, neriešenie týchto problémov bude mať veľké dôsledky pre našich pacientov. Ďakujem pekne aj ja, to boli úvodné slova. Nech sa páči priestor pre vás, vážení novinári. Môžete sa pýtať, nech sa páči, Marek Eliáš, agentúra SITA. Ja by som sa vrátil k tej ministerskej sestre. Spomínali ste, že nemá dostatočné kompetencie. Chcel by som sa teraz spýtať na podrobnosti. Aký je tam teda zásadný problém? Aké kompetencie by podľa vás mala mať a nemá? Prípadne, či s ministerstvom vedete dialog na túto tému, že prípadne nejaké zmeny, že by v tejto funkcii mohli nastať? Čo sa týka pozície odboru ošetrovateľstva, ten v organizačnej štruktúre Ministerstva zdravotníctva patrí pod odbor zdravotnej starostlivosti, ktorý má svojho šéfa. Tento odbor zase spadá pod štátnu tajomničku pani Kalasku, pani doktorku Kalasku, pani docentku, pardon. Takže už len z toho vidíme, na akej pozícii je ošetrovateľstvo v rámci organizačnej štruktúry a s tým úmerné sú aj kompetencie ministerskej sestry. Keďže sa často stretávame a diskutujeme naše témy, musím povedať, že je veľmi ťažké presadzovať myšlienky ošetrovateľstva v prostredí, kde prevláda skôr medicínsky názor na zdravotnú starostlivosť alebo ten medicínsky spôsob. A je veľmi ťažké presadiť nejaké zmeny. A preto sa snažíme aj my z našej pozície, z strany Slovenskej komory sestier a pôrodnej asistentiek pomáhať odboru ošetrovateľstva, aby sa riešili náležité otázky, ktoré sa týkajú výkonu práce, lebo má to vplyv samozrejme nielen na profesionálny rast sestier, ale hlavne na tie pracovné podmienky sestier, na ich spokojnosť s vykonanou prácou alebo s pracovným prostredím, v tíme a tak ďalej. Čiže sú tu veľmi dôležité veci a preto v úvode sme sa veľmi potešili, keď sa vôbec vytvoril odbor ošetrovateľstva na ministerstve zdravotníctva. Bohužiaľ po tom roku a pol, kedy ten odbor funguje, musíme povedať, že bez náležitých kompetencií sa tak či tak nedá posunúť dopredu. Znamená to, že nie je tam, že chýbajú nejaké konkrétne kompetencie, ale vulgárne povedané, ministerská sestra je malý pán na to, aby niečo na ministerstve presadila? Presne tak. Ak nemá kompetencie, samozrejme nemôže rozhodovať veci, ktoré je potrebné riešiť, stoja niekde na stole a čakajú, kedy si ich kto všimne a samozrejme takto to postupuje. Poviem príklad, sťažovali sme sa na to, alebo sme poukazovali na to, že v pozíciách manažerských, čo sa týka ošetrovateľstva, námestničky, vedúce sestry, musia byť kvalitní ľudia na to, aby sa ošetrovateľstvo mohlo rozvíjať. To je logická vec. A ak títo kvalitní ľudia tam majú byť, musia mať v prvom rade adekvátne vzdelanie na to, aby tú pozíciu zastávali.
Bohužiaľ zisťujeme, že či už je to v nemocniciach, či už je to na rôznych inštitúciách, kde sú odbory zdravotníctva, nie sú tí ľudia, ktorí sú adekvátne vzdelaní. Čiže není prvá podmienka splnená na to, aby ošetrovateľstvo mohlo napredovať. Ak sme na to konkrétne poukázali, dostalo sa to samozrejme na stôl pani riaditeľky, napíše ona k tomu stanovisko, že nie je to správne, áno, s nami súhlasím, ale ďalej sa nevieme dostať. Čiže my rok nemáme odpoveď z ministerstva, ako sa to bude riešiť. Čiže toto nás veľmi brzdí v našej práci, pretože ak chceme rozvíjať nejaký odbor, musíme tam dostať v prvom rade kvalitných ľudí. Ak ich nemáme, nemôže sa rozvíjať. A bohužiaľ je to situácia podobná, ako je to u manažerov nemocníc, o čom sme hovorili, že častokrát tam nemáme tých pravých odborníkov, skôr politických nominantov alebo ľudí, ktorí sú tam dosadení cez nejaké iné známosti, alebo neviem, ako toho povedať. A potom samozrejme ten odbor aj takto vyzerá, nerozvíja sa. Máme problém presadiť čokoľvek, čo by sme potrebovali. Pán redaktor, musím doplniť, že ministerská sestra je nespokojná s tými kompetenciami. Už aj komunikovala s vedením komory. Pani prezidentka napísala otvorený list ministrovi zdravotníctva ohľadom stretnutia a riešenia tejto situácie, takže máme záujem, aby sa situácia vyriešila. Ďakujem pekne. Ja musím vyzdvihnúť naozaj prácu pani Hrindovej, ktorá rok a pol vydržala tento nápor alebo tlak a dúfam teda, že sa aj stretnutie, ktoré budeme mať v pondelok na ministerstve zdravotníctva, vyjasnia tieto možno komunikačné nejaké problémy, bariéry, pretože v opačnom prípade máme právo si myslieť, že naozaj tento odbor bol zriadený iba preto, aby sa povedalo, že sa vyšlo sestra v ústretí, v reáli však nemá žiadne kompetencie. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalšia otázka RTVS, pán Erik Potocký. Dobrý deň, vy tu spomínate, že chcete v budúcom roku tlačiť aj na to, aby sa rozvíjala ambulantná starostlivosť. Aj samotní ambulantní lekári hovoria, že vlastne sestra je ten manažér celej tej ambulancie, že bez sestier by vlastne nemohli fungovať. Tak či nechcete vlastne sa najprv dohodnúť spolu s tými ambulantnými lekármi na nejakých zásadných požiadavkách na ministerstvo a potom spoločne ich žiadať, aby vlastne ten sektor bol nejaký jednotný. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Túto tému sme takisto otvárali často. Viete, keď som hovorila o systémových zmenách, myslela som práve celý ten spôsob alebo systém, akým sa poskytuje u nás starostlivosť. Mnohí odborníci z zdravotníctva hovoria, že to, čo u nás robia všeobecní lekári, by mali robiť sestry. To, čo robia špecialisti, by mali robiť všeobecní lekári. A to, čo sa rieši v nemocniciach, častokrát by mali riešiť špecialisti. Čiže celá tá starostlivosť by sa mala posúvať smerom nižšie, nie preto, aby bola menej kvalitná, ale aby boli zdroje efektívne využívané. Na to upozorňujú mnohé systémy v okolitých krajinách, takto fungujú krajiny, či sú to severské alebo anglosaské, na tomto princípe, že sestry majú veľký potenciál, častokrát riešia možno 60% agendy, ktorá sa nahromadí v ambulancii, ale pritom nemajú patričné kompetencie. Čiže e-health, teraz a tak ďalej. Čiže celá tá filozofia by sa mala zmeniť, ak hovoríme o nemocničnej starostlivosti, že máme veľa akutných lôžok, málo chronických pre dlhodobú starostlivosť, o čom hovorila kolegyňa, že by sa naozaj mal zúžiť počet lôžok v nemocniciach a tá akutná starostlivosť by mala byť naozaj akutná, aby ten pacient bol tam krátko, lebo sú to drahé lôžka, tak by sme mali vytvoriť viacej tých chronických. Preto hovorím, že riešenie, že dáme peniaze radšej do zariadení sociálnych služieb,
Nech sa tam oni o tých pacientov starajú. Nie je riešením, nie je dlhodobým riešením, nie je systémovým riešením. My vítame to, že sa teraz 70 miliónov, alebo neviem, koľko to je, ide smerovať do nemocníc, na rekonštrukciu nemocníc. To je veľmi dobrý krok. Ale my neinvestujeme absolútne do zariadení, kde by sme tých pacientov z tých akutných lôžok vedeli posunúť, ktoré sú lacnejšie, tie lôžka samozrejme, kde by boli sestry, poskytovala by sa im tam ošetrovateľská starostlivosť, samozrejme pod dohľadom lekárov a tento model funguje všade v okolitých krajinách. Čiže my držíme dlho pacienta na akutnom lôžku, ktoré je drahé, nemáme ho kam posunúť, buď ide domov, alebo ho strčíme do zariadení sociálnych služieb, lebo iné zariadenie nemáme. Čiže tu chýba úplne jedna časť ako keby toho celku, ktorý by mal takto byť vyskladaný, aby dobre fungoval, aby fungoval efektívne. Ja by som ešte doplnil jedným z krokov zlepšenia tohto ambulantného sektoru bol aj návrh kompetencií sestier, a to preskripcia zdravotníckeho materiálu, ktorý pravdepodobne bude v platnej vyhláške. Ale čo tam bude chýbať a čo sme navrhovali, je aj preskripcia liekov u chronických, to znamená predpisovanie liekov, opakované predpisovanie liekov u chronických pacientov, ktorí sú nastavení na určitú liečbu, či už sú to diabetici, alebo sú to pacienti s vysokým krvným tlakom, ktorí sú stabilní, ktorí ku lekárovi idú len kvôli tomu, aby si predpísali lieky. A takisto to bolo aj predpisovanie podpornej liečby, umelej výživy, dietetických potravín, lepšie povedané, čo sa do návrhu nedostalo, a to možno aj práve preto, že tá medicínska obec veľmi ťažko znáša zmeny, ktoré by mohli v konečnom dôsledku priniesť väčšiu efektivitu. Áno, prepáčte, ešte doplním. A výsledok je čo? Že u nás pacient navštíví lekára 12-krát ročne v priemere, kým napríklad v Anglicku alebo v Nemecku príde 6-krát ročne za lekárom. Je to práve preto, že tí pacienti často prídu iba pre recept alebo iba na kontrolu, ktorú by mohla robiť tá sestra. Zaťažuje to všeobecných lekárov, potom samozrejme sú zaťažení špecialisti, lebo všeobecní lekári čím viac pacientov posúvajú špecialistom, aby riešili to oni. Čiže celý ten proces by sa mal zjednodušiť a samozrejme aj zlácniť. Čím dlhšie, ako som povedala, čím dlhšie budú sa tomu brániť naši politici alebo tí, ktorí o tom rozhodujú, tým viac na to budeme doplácať všetci. Ja som chcel vlastne tomu, čo ste spomínali vy, pán Laurin, že ak sa dohodnete vy najprv s tými lekármi, tak vaša pozícia by mohla byť silnejšia, alebo príde jedna organizácia na ministerstvo, druhá, a minister sa potom snaží vyhovieť každému, nevyhovie nakoniec nikomu. Máte pravdu, najideálnejší stav by bol, ak by sme sa vedeli s lekármi dohodnúť. Lenže je to problém v tom, že lekárskú obec ambulantných lekárov zastupuje tiež niekoľko organizácií, ako iste viete. Jedna organizácia tvrdí, že s tým vôbec nemá problém, že víta kompetencie sestier, pretože sa odbremenia, odbúra sa im nápad pacientov. Druhá organizácia a priori nesúhlasí s ničím a preto je to veľmi náročné. A preto si myslím, že tu by malo zasiahnuť regulátor, ministerstvo, a povedať si, ja tu musím zabezpečiť efektívnu starostlivosť za tie peniaze, ktoré mám, a preto ja musím zobrať na sebe zodpovednosť, či to bude tak alebo tak. Čiže nemôže vždy regulátor, teda minister, čakať na to, že sa tu dohodnú nejaké organizácie. My s tým problém ako sestry nemáme. Myslím si, že sestry sú jednotné, vlastne sestry na Slovensku zastupuje, asi iba Slovenská komora sestier a porodných asistentiek, nestretli sme tam z iných organizácií, ktoré by sestry zastupovali, čiže my sa snažíme im túto filozofiu a majú x príkladov zo zahraničia, že to takto funguje, my sa snažíme im tú filozofiu vysvetľovať neustále. Bohužiaľ, ako hovorím,
Asi je to o väčšej lobby alebo vplyve a možno tie argumenty sú menej dôležité pre tých, ktorí o tom rozhodujú, ako to rácio, alebo ako to, že niekto má silnejšie lobby. Čiže je to ťažká odpoveď na vašu otázku, ale naozaj je aj z lekárskej obce je veľa názorov. Teraz sa ukazuje s príchodom elektronizácie z ambulantnej sféry, že lekári možno postupne prídu na to, že nebudú môcť, oni jednoducho nezvládnu robiť tie činnosti, ktoré im dáva teraz tento systém, že budú musieť na tie sestry presunúť určité kompetencie. Ale to je zase, asi na to potrebujú prísť s tým do kontaktu, zažiť to a potom si asi uznajú, že to, čo hovoríme, má svoje rácie a je správne. Ďakujem pekne, nech sa páči ešte ďalšie otázky. Vážení noviny, ako ste počuli, dneska došlo naozaj k vážnemu útoku pacienta na sestru a pani prezidentka Lázorová by chcela dať krátke vyhlásenie za komoru k tomuto incidentu, ktorý sa stal a nie je jediný za posledné obdobie. Ďakujem pekne, už to tu spomínal kolega, že v Voľníckej nemocnici napadlo psychiatrický pacient 3 sestry, z toho jedna skončila na ošetrení na traumatologickom oddelení. Sme z toho veľmi smutní, pretože pacient by mal prísť do nemocnice preto, aby sa mu pomohlo. Všetci, ktorí sú tam, sa snažíme, alebo v tých nemocniciach sa snažia pomáhať pacientovi v jeho uzdravení. Ak dôjde k takýmto útokom, či už sú to fyzické útoky, alebo verbálne zo strany príbuzných, zo strany pacientov, je to vždy pre zdravotníkov veľmi nepríjemná situácia. Bohužiaľ, ak dôjde k takýmto fyzickým útokom, je to vážny precedens, ktorý by mal dať verejnosti ten signál, že sestry nielen sa snažia pomáhať pacientom, ale často sú aj v tej prvej línii útokov a o to náročnejšie je to naše povolanie. Takže ja napriek tomu, že sme dosiahli v trestnom zákone štatút zdravotníckym pracovníkom štatút chránenej osoby pri výkone povolania, ako sme už hovorili v tom čase, kedy sme toto trestného zákona dostali, že nemyslíme si, že sa úplne odstráni tento fenomén v zdravotníctve. To znamená, že sa prestanú pacienti nejak útočiť fyzicky alebo verbálne. Iba tie tresty, ktoré by mali potom samozrejme nejaké represie nasledovať, budú signalizovať, že ten štát sa snaží chrániť zdravotníckych pracovníkov. Napriek tomu, ako vidíme, neodstránime tieto útoky a bohužiaľ došlo to až k takej situácii, že tá sestra dôjde k narušeniu jej zdravia, čo je veľmi smutné. Takže prajeme kolegyňam, aby sa čo najskôr dostali do lepšej kondície alebo do zdravia, pretože toto by vôbec sa nemalo v zdravotníckych zariadeniach vyskytovať. Ďakujem veľmi pekne. Aj v mene komory vám teda ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu v roku 2017 a želáme všetko dobré do roku 2018. A ešte vám prezradím, že máme tu dve sestry, ktoré robia aj cez sviatky. Konkrétne doktor Laurin dlhodobo pracuje na Štedrý deň v detskom kardiocentre a pani Zuzana Haladová tiež robí v nemocnici cez sviatky, takže nech sa páči, môžete sa prípadne aj spýtať, ak vás to bude zaujímať. Ďakujem, všetko dobré, majte sa, pekný deň.